Slovenský šampionát pretekov cestných motocyklov pod názvom International Motorcycle Race Championship má za sebou tretie kolo. Elitní jazdci spod Tatier si zmerali sily tentokrát u susedov na brnenskom Masarykovom okruhu. Masarykov okruh v Brne poznajú vďaka majstrovstvám sveta MotoGP jazdci z celého sveta. Počas uplynulého víkendu odštartovalo práve na tejto trati už tretie kolo medzinárodného seriálu IMRC 2013, pričom v tomto prípade boli v pláne preteky Kubatúr 600 a 1000. V triede štok 600 počas oboch súťažných dní ovládol preteky Maďar Attila Magda. V supersportoch to bol v sobotu Lukáš Jasenský, v nedeľu po jeho odstúpení z vedúcej priečky sa tešil z víťazstva Čech Simon Kosek. V triede litrových motocyklov prítomných divákov zaujal súboj v triede Superbike medzi Čechom Šemberom a našimi Ružom a Miklánkom, ktorí v spomínanom poradí dojazdili do cieľa po oba dva dni. Triedu štok 1000 vyhral Poliak Jaroslav Chomic. Spokojnosť s priebehom pretekov vyjadril aj ich riaditeľ Imrich Puha. Pre mňa ako riaditeľ podujatia je najdôležitejšie, že naozaj sme to obišli bez nejakých vážnych zranení. Skutočne ani boli len také šupanice, škrabance, takže nejaké pády boli, ale naozaj sme nemuseli zasahovať tými sanitkami. Seriál IMRC 2013 pokračuje začiatkom mesiaca august na okruhu Pannonia Ring.